Vážené dámy a páni, priznám sa, že keď som tu pred 3/4 rokom bol si pozrieť tento priestor, tak toto, čo vidím pred sebou, bol sen. Dneska je to splnený sen, pretože keď som veril v to, že by sa to mohlo zaplniť, ale že sa to skutočne zaplní, tak ďakujem vám. A idem vám ešte raz ďakovať, pretože venujete nám svoj najdrahší čas, čas voľná a dokonca nie len, že ste prišli na koncert, ale ste si kúpili ešte aj lístok. Moja poklona. Moje meno je Vlado Ďatelinka a tento projekt sme si vymysleli už, je to tak strašne dávno, že... To mi pomôže dneska večer. To mi veľmi pomôže. Moje meno je Vlado Ďatelinka, tento projekt som si vymyslel už dávnejšie a teším sa z toho, že to prerastlo v niečo takéto a dovolte, aby som v rámci názvu ABBA Symphonic Show privítal všetkých vás, ktorí ste tu, ale aby som privítal aj tých, ktorí účinkujú a tento koncert sa skladá z dvoch veľkých telies. Jedno je kapela, ktorej som súčasťou aj ja a tá kapela sú tí mládenci, ktorí sú v červených košeliach a volajú sa Happy Band Orchestra. Už neuveriteľných viac ako 20 rokov spolu hráme a brázdime celý svet krížom krážom a dneska sme zabudili aj do Tony Lomna. A to druhé veľké teleso, ktoré je, sedí za mnou, tiež je to veľká čest pre nás a vždycky sviatok, keď môžeme s nimi koncertovať. Dámy a páni, ABBA Symphonic Show bez symfonického orchestra a v tomto prípade Filharmonia, jedna z najlepších českých filharmonií, Filharmonia Bohuslava Martinu Zlín a to sú oni. A zdôrazňujem to preto, pretože viem, že po Československu brázdi veľa produkcií, ktoré robia symfonické projekty. Ale ja si myslím, že keď niekto chce robiť symfonický projekt, malo by to vyzerať takto. Mala by to sedieť celá veľká filharmonia, veľký orchester. A my sa veľmi tešíme, že táto spolupráca nielenže nezačala, ona už trvá niekoľko rokov a bude aj pokračovať. Dámy a páni, ABBA je obrovský fenomén. Od roku 1974, keď sa preslavila na Eurovízia Songkonteste, vyhrala s pesničkou Waterloo, ku ktorej sa tiež dostaneme, tak za tých 10 rokov do roku 1982 napísala spustu hitov. A ja som presvedčený o tom, že napriek tomu, že je vás tu veľa, bol niekto, videl niekto ABBU naživo? Tak tým pádom môžeme hrať, čo chceme. Poznáte to len z televízie. Znáte. Alebo pesničky znáte. Takže nikto v princípe... To znamená, že vy dneska budete vidieť živo, ako by ABBU naživo a môžete si spraviť taký celkom nejaký obraz, ako by to mohlo, alebo ako to vtedy niekedy vyzeralo. A ja som presvedčený o tom, že každý z vás má určite nejakú svoju obľúbenú pesničku. Napríklad túto pani v bielom tričku. Obľúbená pesnička. Ktorá? Dancing Queen. Tak už môžete ísť domov. Pre vás už. A skúsime túto pani, vy ste sa dneska dala do abáckého. A ešte ste si sadla aj dopredu. Postavte sa, zatlieskajú vám. Začneme písať dresko. Dresko ABBA. Vaša obľúbená pesnička? Chiquitita. Vy počkajte. Tá ešte len bude. Dobre, poďme si hrať ďalej. Zahráme si ďalšiu pesničku, netuším akú. A potom ešte ďalšiu. Ďalšia bude Honey Honey a dúfam, že si to s nami užijete. Honey Honey, môžete tancovať, môžete spievať. Pekný večer vám prajem. Thank you.
Pesnička SOS už v tých 80-tých rokoch mala hovoriť o tom, že v tej AB není niečo v poriadku a že volali svojím spôsobom o pomoc. Solovo sa vám tam predstavila Tereska, solisto vám predstaví neskôr kompletne celých od vrchu až dole. Ďalšia pesnička bude Fernando, v ktorej sa vám predstaví Radka, tak aby to bolo tak nejak spravodlivo rozdelené. Ja sa kúsok vrátim k tej AB. ABBA neboli len tí štyria, a dve spevačky a dvaja speváci, ale bol tam aj piatý človek, ktorý sa volal Stig Anderson. Stig Anderson bol ich manažer, ktorý sa podielal aj na pesničkách, aj na textoch, aj na muzike, bol producentom a veľmi, veľmi, veľmi chcel, aby sa ABBA preslavila po celom svete. Už v roku 1973 on ako manažer prešiel celý svet, aby podpísal s jednotlivými vydavateľstvami osobité zmluvy o tom, že v 73. keď ABBA pôjde na Eurovíziu a budú slávni, aby hneď boli vlastne v celom svete. Počkajte, vyrušujeme, pani telefonuje. Už môžeme ďalej? Tak, a v 73. keď sa to nepodarilo, tak ten Stig Anderson bol veľmi, veľmi nahnevaný. Oni sa dokonca nedostali ani zo švédskeho národného kola do toho celosvetového alebo celoeurópskeho
celoeurópskej súťaže s pesničkou Ring Ring. Ring Ring sa neskôr stala až taká populárna, ale na začiatku to úplne až tak perfektne nezafungovalo. Ale v roku 1974 prišli z Waterloo a vtedy to vystrelilo. Vtedy to vystrelilo a on tým, že si rok predtým dal prácu, že obehol všetky vydavateľstva, tak proste jedným krátkým telefonátom zrazu mohli byť platní po celom svete. A to isté sa stalo aj v Československu, kde najprv to robil Opus a potom neskôr to prebral Supraphon. A Češi, ja viem, že sme na českej pôde a mal by som byť opatrný, ale vy ste takí špecialisti. My Slováci by sme povedali špekulanti. Presne, presne. Opus, teda alebo Supraphon, nielenže zobral abacké pesničky, ale on si ich aj pomenoval po česky. Napríklad pesnička Super Trooper, čo si myslíte, ako sa volala na tejto českej platni? Schválne. Kto to uhádne alebo vie, dostane lísk na ďalší koncert. Tak poďte do toho, dávajte tipy. Hviezda zájezdového divadla. Tak teraz povedzte, čo si máme o tom myslieť. Kto už toto vymyslel? Takže oni pekne tak... A myslím si, že každý z vás doma, doma nejakú platňu aby, tak už dneska má pomerne vzácny klenot, pretože tie pesničky už sa nevydávajú, alebo sú nie také dostupné. A tie pesničky, ktoré robia teraz nové, ja nechcem povedať, že sa mi to nepáči, ale tá Mamma Mia a ten Dancing Queen má niečo do seba. Takže my si ideme zahrať ďalej, zahráme si Fernando, kde vám bude spievať naša Radka, a potom si zahráme... Dazio Madrno. Čo si myslíte, ako preložili Češi túto pesničku na platni? Vie tvoja mama o tom, kde si? Fernando.
Tieto sa vám ďalšie predstavili ako solisti Miško a Tomáško, obidvaja ženatí, takže dámy, už to je niečo. Ja sa veľmi teším, že už tu tancujete, aj by ste si chceli zatancovať, ono v druhej polovici sa tak či tak bude tancovať, čiže čím skoršie začnete, vy si to môžete s nami odtancovať. A máme tu aj hlavnú tanečničku. Dámy a páni, ja mám tentokrát po dlhej dobe čest privítať na našom koncerte moju dceru. Dcera Tereska! Len tak mimochodom, keď sa na ňu pozriete, na čo by ste to typovali? Je to spevák alebo športovec? Spevačka, že? Celá? No jasné. Majsterka Slovenska v karate. Nikto by to na ňu nepovedal, ale je to také malé zviera. Dobre, dáme si pesničku, ktorá veľmi hovorí o tom, že o čom ten svet, alebo v tom období tej ABBY bol. ABBA spravila jedno z veľkých turné po Austrálii, kde tá sláva bola tak neskutočná, že sa preniesla až na celý svet. Aj keď Aneta nechcela lietať, preto oni vymysleli v podstate videoklipy. Mám rýchlejšie rozprávať? Menej. Pomalšie. Dobre, máme tancovať. Ale, a preto tá ABBA, bolo to všetko o peniazoch. Takže my sa vždycky pýtame na koncertoch, že prečo si ženy berú mužov a oni vždycky povedia, že kvôli láske. Takže si dáme teraz money.
Ďalšia pesnička, ktorá bude nasledovať v tomto programe, sa volá pesnička Arrival. To je jedna z malá pesnička, ale neviem, či dokonca jediná, ktorá není spievaná, alebo nie je vyložená na texty. Teraz sa vám predstaví ako orchester, symfonický orchester. Keď si zavriete oči, tak na začiatku budete počuť, ja vám to, aby ste videli, kam sa máte všade pozerať. Na začiatku budú hrať dreva, klarinety, hoboje, fagoty. Mne to znie ako taká nejaká sakrálna muzika. Potom sa k tomu pripojí, v druhej časti sa pripojí sláčikový orchester. Kedy to možno, že už môže ísť aj do nejakého, možno, že takého baroka, alebo niečo, také niečo, také zaujímavé. A potom tretia časť príde, kedy to prevezme celé nabustrovaná gitara a celá pesnička dostane úplne iný rozmer. Takže budete si môcť teraz vychutnať abu tak, ako si ju pravdepodobne ešte nikdy nepočuli. Ja sa idem napiť a oni sa zatiaľ preladia. Thank you.
Zaujímavé, že? Abba úplne v inom prevedení. Tu sa začínajú obliekať, musíte začať tancovať. I väčšinou tí, čo sú v prvej rade babi, tak sa vyzliekajú. Aj sa to obliekať. Dámy a páni, Abba Symphonic Show je projekt, ktorý vznikol v našich hlavách, v kapelových. My máme medzi sebou jedného takého zaujímavého človeka a teraz fakt musím priznať, napriek tomu, že sme kvázi slovenská kapela, je to náš klavirista a je z Českej republiky a volá sa Michal Jániš. Dobre, to stačí. A teraz si predstavte, že všetko to, čo ste tu dneska počuli a ešte počuť budete, tak ako ste to počuli, napísal tento človek a dokonca túto skladbu, ktorú ste počuli, Arival, napísal v rýchliku z Prahy do Žiliny. Poprosím ešte raz veľký aplauz pre aranžera Michal Jániš! Krásna lípa! No pozor, ono to mám. Ono to nie je úplne také jednoduché všetko. Teraz poprosím ďalší aplauz, pretože máme v kapele jedného člena, ktorý sa minulý štvrtok stal otcom a je to náš basgitarista Tomáš Ibi Jurica. My sme si nikdy nemysleli, že Tomáš by sa mohol stať niekedy otcom. A keď táto chvíľa nastala, tak sme boli takí všetci v takom očakávaní. Vo štvrtok mi volá, že už som otec. Gratulujem. A 10 minút na to volám Michalovi do Čech a mi hovorí Michalovi, Tomáš už je otec. A Michal, Ježišmaria. Tady se včera tak zatáhlo, ja sem neviedel, co to má znamenáť, to je ono. No ale aby to nebolo jednoduché, tak predstavte si, že máme takéhoto fenomenálneho klaviristu, ktorý píše takéto aranže a vzadu sa prezliekame a zrazu len počujem, Vlado, ja nemám ponožky. A s týmto, prosím pekne, my tu žijeme už 22 rokov. V princípe sme jedna obrovská rodina a už keď teda ich predstavujem, tak ich predstavím aj ostatných. Ďalší v červenej košeli je z Bratislavy. Tomáš obdržal trombón. Presne od 96. roku s našim saxofonistom Roman Peták z Bojníc. Toto fenomenálne solo v tejto skladbe hral vám na gitaru z Trenčína Majo Ferro, gitara. A keďže už sme prešedivili páni, tak sa potrebujeme trošku dbať aj na tú, jak my to hovoríme, tú young generation, tak tu zastupuje náš bubeník. A teraz to popletiem, má 21, dobre. A v princípe je z Hradca, je členom Filharmonie Hradec Králové, je členom Pražského štátneho operného divadla, Národného divadla opera, také niečo v Prahe. Proste tá najkrajšia budova, tak tam hrávam. Slobodný. Wow! I feel good! To tu je ešte party. A je zodpovedný za naše sociálne siete, takže tí, ktorí si kamerujete, fotíte, fotte, kamerujte, zdieľajte, máme oficiálne ABBA show, oficiál Instagram na Facebooku a volá sa Filip Kuchárik. Tak a poďme ďalej, dáme si jednu krásnu pesničku, ktorú bude spievať naša Tereska a pieseň sa volá The Winner Takes It All. Oh.
Ďakujeme krásne. Teraz predtým, než začneme ďalšiu pesničku, budeme robiť spoločnú choreografiu. A... Prečo sa smejete? Smrteľne vážne. Už ste doma robil niekedy, ste tancoval pred manželkou? Natrenujte, večer vyskúšate. Možno to bude zafungovať. Príde refrén a v refréne budú spievať... Čo budete spievať? Don't go wasting your emotion. Lay all your love. No a teraz si to vyskúšame. Takže ideme. Raz, dva, tri, štyri. Don't go wasting your emotion. Lay all your love on me. Niektorí to dávate vyložené na vinetu. Takže poďme na to. Lay all your love. Ale všetko sa počal.
ďakujem krásne. Ste fantastické. Teraz, na chvíľočku, ale len na chvíľočku, jedna otázka. Kto už z vás niekedy bol na symfonickom orchestri v ruku hore? Pre všetkých ostatných je to prvýkrát. Úžasné, že? Viete si predstaviť aj prísť aj druhý, aj tretí, aj štvrtý. Je to úžasná, krásna muzika, keď sa to dobre napíše, tak je to jedno fenomenálne. Dámy a páni, dovolte, aby som vás predstavil teraz solistov, ktorí od začiatku sú s nami. A ten najvyšší spevák sa volá Miško Čechovský a je z Dolnej Súče. Tri deti. Všetko chalani. Dobre zrado. Ďalším z našich spevákom je z Trenčína, z časti Kubra. Volá sa Tomáško Martinek. Dve deti. Asi 4 roky dozadu k nám pribudla do partie krásna brunetka z Prievidze, volá sa Radka Križanová. Krásny večer, ahojte. Pozor. Slobodná. Od začiatku tohto projektu blondinka Tereska Ďatelinková. Dve deti. Ja len pre toho pána, čo tu ste. Mimochodom je to moja manželka. A teraz keď si dá dohromať to jedno dieťa, ktoré tu tancovalo, to je náš spoločný produkt a niekde sa tu moc aj dieťa číslo 2. Tam je dieťa číslo 2. A už keď sme ho spomenuli, tak ho spomeníme. Kto z vás videl film Nikdy nehovor nikdy s Tereskou Kostkovou a s Tomášom Maštalírom? Áno. Tak to je jedna z hlavných postav z toho filmu, mimochodom. Podpisové karty neskôr. Slobodný. Super, super, lights are gonna find me shine.
Ďalšie pesničky a už sme zistili, že viete tancovať, teraz budeme chcieť po vás, aby ste spievali. Hlasí sa niekto dobrovoľne. Ďakujem za rozhovor. Je to veľmi jednoduché. Budeme hrať pesničku Vulevu. Tam je také to. Aha. Do zákozolu. Aha. Jasne, že. Tak ideme na to. Vulevu. Aha. To bude dlhý večer. Na to, koľko je predaných listov, som očakával niečo. Skúsme ešte raz. Vulevu. No, to už bolo. Dobre, rozdelíme na dámy a pánu. Dámy, musíte sa teraz do toho trošku obrieť, aby ste... Prosím? Takže ideme na to. Skúsme dámy. Vulevu. Super. Dobre, chlapi. Tuto som videl, sa znášali piva. Ste riadne nakrmení, tak poďme do toho. Oprite sa. Vulevu. To už je vyzerá lepšie, tak poďme na to. You know what to do, but it's just a blue.
Dámy a páni, potrebujem piť. Blížime sa pomaličky k záveru. Dámy a pňoky. Však vy môžete kľudne zostať. Pesničkou, ktorú som spomínal na začiatok, Ring Ring, ktorá bola v 73. neúspešná, a potom bude hneď nasledovať tá pesnička, ktorá v podstate odštartovala celé to ABBA šialenstvo, bude nasledovať Waterloo. Ešte predtým, po týchto dvoch pesničkách sa budem s vami lúčiť, ale chcel by som dať do pozornosti www.abbasymphonicshow.com, tam je to napísané na tom banéri, bude potom po koncerte sa budete môcť so spevákmi aj odfotiť, máme pre vás aj podpisové karty, kto by ste mali zaujímať, tam sú aj všetky kontakty, ale komu sa páči takýto projekt ABBA so symfonickým orchestrom a špeciálne s Filharmoniou Zlín, môžeme vás pozvať v septembri, to je po česky, aký mesiac? 9. Září. A hráme dva koncerty v Zlíne, 4. a 5. Jeden z tých koncertov už je síce vypredaný, ale na druhý koncert ešte lístky v predaji sú. Takže ak sa vám to páčilo a myslíte si, že by ste si chceli spraviť výlet, tak hráme 4. 5. 9. v Zlíne, 6. 9. sme v Kyjove a 8. sme vo Valašskom Medzižičí. Som dobre povedal? Nie. Preto sa ti smejú. A ja, že aký som dobrý. Bardzo dobrý. Dobre, tak už to nechajme tak. Tak poďme si dať teda ten Ring Ring a potom ideme do finále s tým Waterloo. Sa ochladilo, čo? Don't
vážené dámy a páni, dostali sme sa do finále, do válke, aby som hneď na úvod ešte raz a s veľkou pokorou poďakoval vám, že ste si našli čas, že ste prišli, že ste podporili tento úžasný projekt. Ďakujeme vám veľmi pekne, bez vás by to tu bolo fakt trapné. Ďakujeme krásne. Na tomto projekte spolupracuje veľa ľudí a ja som veľmi rád, že tých ľudí ako si k sebe, máme ich pri sebe a že sú proste s nami. Chcem sa veľmi pekne poďakovať za svetlo a za zvuk zo Žiliny. Shaggy a Tony. Tony. Taktiež v našej rodinnej kapelovej party už dlhé roky patria naši dvorní zvukári. A tuto je ten pán, poď sa ukázať dopredu, ty vždycky to máš rád, keď ti tlieskajú, aj keď si si dal krátke gáte, to nevadí, poď. Peter Kyselica! Spolu s jeho synom Tomášom. A prosím vás, prestaňte kúriť tuto tým basistom, lebo skončia jak klobásky, vyrudené. Že je to tak na zimáku s tým vetrakom. Dymiť môžete, ale nesmiete fúkať. Dobre, ideme ďalej. Dámy a páni, tento projekt by nevznikol bez podpory. Ďakujeme za veľmi vrúcne prijatie obci Dolní Lomná. A pozor, bez dám, ktoré proste nám pomáhali od začiatku, a to sú dámy tuto z Matice, z Slezskej, pani Kantorová a so svojou dcerou. Vrúcna ďaká, ďakujeme krásne. A ďaká, mali sme tu. Dámy a páni, dnes vám na pódiu hrala Filharmonia Bohuslava Martinu zo Zlína. Taktiež vám hral Happy Land Orchestra. Miško Čechovský, Tomáško Martinek, Radka Križanová a Tereska Datelníková. Dámy a páni, či toto bude posledná pesnička dnešného večera, samozrejme je len na vás, ale ja sa oficiálne s vami rozlúčim s neskutočne krásnou pesničkou Chiquitita. Prajem vám všetkým veľa zdravia. Dámy a páni, dirigent a moderátor dnešného večera, pán Vladimír Gacelinka. There's no hope.
tell a joke, you probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out aloud. So za túto úžasnú a skvelú atmosféru, ktorú ste dnes vy pre nás vytvorili. Za to si zaslúžite jeden obrovský potlesk. A ja mám teraz dovolené chvíľku rozprávať, pretože my sme si totiž to... Aj si to doma vysvetlím. My sme si totiž to nachystali iba jeden prídavok a ten sme odohrali. A teraz čo? Tak už jedine šanca, že si to dáme celé od znova. Ale budete všetci s nami tancovať. Takže môžeme ho zaujímať. Odpalíme jednu úžasnú partiu.
Takže zatiaľ sa majte dobre. Do Nilomna. Ďakujeme.